Zbraň zimy 2026. Keď mráz a rakety pracujú v službách Kremľa. Dobrý deň. Zima roku 2026 sa do dejín zapíše ako jedna z najkrutejších v moderných dejinách Európy. Teploty hlboko pod 15 °C nie sú len meteorologickým údajom, stali sa súčasťou brutálnej vojnovej kalkulácie. Rusko sa rozhodlo naplno využiť zbraň zimy a premeniť mráz na nástroj nátlaku, ktorý má zlomiť odpor Ukrajiny a vyvolať chaos na celom kontinente. Dnes sa pozrieme na dva kľúčové body tejto energetickej vojny. Úplné zničenie energetického srdca Charkova a nebezpečnú hru so záporožskou jadrovou elektrárňou, ktorá balansuje na hrane jadrovej katastrofy. Charkov v tme a ľade. Tragédia začiatku februára. Charkov, druhé najväčšie mesto Ukrajiny, čelí vo februári 2026 humanitárnej katastrofe nepredstaviteľných rozmerov. Ruské nálety zo začiatku mesiaca neboli zamerané na vojenské ciele, ale na prežitie civilistov. Cielené útoky, presne riadenými strelami, úplne zničili kľúčovú tepelnú elektráreň, ktorá zabezpečovala život pre 100 000 ľudí. Predstavte si realitu v meste, kde je vonku 18 stupňov. Bez elektriny nefungujú čerpadlá na vodu, nefunguje centrálne kúrenie, v bytoch zamrzajú radiátory a v nemocniciach bežia generátory len na najnutnejšie prístroje. Charkov sa stal symbolom ruskej stratégie doby ľadovej, snahy vyhnať milióny ľudí z ich domovov nie tankami, ale neznesiteľným chladom. Oprava takto zničenej infraštruktúry uprostred mrazov je prakticky nemožná. Záporožie. Jadrové vydieranie v priamom prenose. Zatiaľ čo Charkov mrzne, v okupovanej záporožskej jadrovej elektrárni sa odohráva iný scenár. Rusko ohlásilo prípravy na opätovné spustenie reaktorov a ich definitívne pripojenie k ruskej energetickej sieti. Tento krok vyvoláva medzinárodné zdesenie. Bezpečnostné riziko. Spúšťať najväčšiu jadrovú elektráreň v Európe v čase, keď je obklopená frontovou líniou a obsluhovaná pod nátlakom, je hazardom s celým kontinentom. Odborníci z MAE varujú, že akýkoľvek technický problém v takto nestabilnom prostredí môže viesť k úniku radiácie, ktorý nepozná hranice. Európska odpoveď – solidarita pod tlakom. Zima 2026 preveruje aj súdržnosť Európskej únie. S nedostatkom plynu a vysokými cenami, o ktorých sme hovorili v predchádzajúcich analýzach, je pomoc Ukrajine čoraz náročnejšia. Rusko počíta s tým, že mrazy zlomia európsku verejnú mienku a prinútia politikov k ústupkom výmenou za teplo. Slovensko a ďalšie susedné krajiny čelia novej vlne energetických utečencov. Ľudí, ktorí neutekajú pred bombami, ale pred zamrznutím. Energetická zbraň tak neútočí len na ukrajinské rozvodne, ale aj na politickú stabilitu v Bruseli, Berlíne či Bratislave. Technologický boj o prežitie. Energetici opravujú siete pod paľbou a inštalujú tisíce malých kogeneračných jednotiek a solárnych panelov s batériami, aby decentralizovali systém. Je to pretek s časom. Dokážu tieto mikrosiete udržať kritickú infraštruktúru v chode, kým pominú najhoršie mrazy. Výzva k diskusii, pýtam sa vás. Zbraň zimy v roku 2026 je krutou realitou modernej vojny. Rád by som počul váš názor na túto kritickú situáciu. Je podľa vás úmyselné ničenie energetiky v zime vojnovým zločinom alebo legitímnym spôsobom, ako donútiť protivníka ku kapitulácii? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam si každú vašu reakciu. Je táto zima posledným zúfalým pokusom o zvrat vo vojne alebo začiatok dlhého obdobia energetickej temnoty v Európe? Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.